Dobre ránko! Čo to tu máme zase všetko na tej posteli? Ty si si tak obľúbila túto svoju posteľ, že to je niečo neskutočné. Steli. Ach, ty si zabraná túto do práce. A balíš sa? Cestuješ od nás? Ideš preč? Mami, ja si balím kufrík. Idem naskúsiť do sveta. Ale ešte mám trošku soplík, tak ešte sa musím doliečiť. A potom pôjdem. Zoberiem si takéto šatky do vlasov, čelenky, bábiky, zvieratka a gitaru. Gitaru, v ktorej mimochodom sa nachádzajú magnetky, aby ste vedeli, pretože Steli má momentálne také obdobie, hej, že všetko niekam strka. Mala dlhé obdobie, kedy vyťahovala zo šuflíkov, to ešte stále kvázi trvá, ale už v menšej takej verzii a teraz práve, že strkáme všetko všade. To znamená, že... Dobré ráno. Vítajte. Že máme o zábavu postarané. Napríklad aj neviem, či som to spomínala, to mi ty pomôžeš, keďže si strihal, či som spomínala, že máme stratenú súčiastku do inhalátora. No, takže tuto váženka niekde strčila túto súčiastku. Vlastne to je súčiastka do inhalátora, ale je to na odsávanie soplíkov a náhradná súčiastka stojí 20 eur. Takže máme o zábavu postarané Všetko a... som vyhádzal dole. Gauč, stôl, šuflíky. Není jej. Není jej. Všetko sme Nevedia popozerali, mohla není jej. stačiť. No. A teraz momentálne toto je jej najnovší počin. Teraz máš obdobie strkačky, že? A keď jej to dáte, urob hači teraz, urob hači, tak? Páči sa. Tak pozrite, čo s tým urobí. Kam schováš magnetku? Schovaj magnetku. Schovaj. Kam dáš magnetku? Ukáž, kam dáš. Áno, presne to som mala na mysli, áno. Takže momentálne, ako vidíte, máme obdobie schovávania vecí. Páči sa. No tam už nie je nič, táto ti vyloví z gitary. A ja si to potom tu schovám do Boddingtonského. Páči sa. Páči sa. Aj táto ti podáva, pozri. Všetky si tam dám, áno? Všetky. Ja som práve vo švungu variacom. Tuto máme nachystanú kapustu. Červená paprika tu už som použila. Toto je so zemiačkou. Tie tu máme už navrstvené. Tuto je mäsko na cibulke, na cesnaku. Tu je rýža. A teda z týchto ingrediencií, teraz som vás trošku zarosila, počkajte. Z týchto ingrediencií môžete zistiť aj z tej kapustičky tuto, že sa chystá ísť robiť koložvárska kapusta. Tu je ešte smotaná navrch. Robím to prvýkrát v živote, tuším. Raz som robila takú zapekanú kapustu, ale nebolo to až v takomto štádiu, úplne takom extrémnom. To som vtedy robila tak jednoducho iba so zemiakmi. Teraz dávam aj to mäsko, aj tú rýžu. A som na to celkom zvedavá. A popri tom mi tu hraje príbeh služobničky. Takto nejako to vyzerá, keď už je to navrstvené. Úplne navrch som dala smotanu a poprašila som to syrom. Sofi, ty by si si dala, pravda? Ja to vidím na tebe. A ty budeš mať svoj bar za chvíľu. Teraz sa idem dať zapiecť a som na to celkom dosť zvedavá. Takto ináč vyzerá tá hrstková polievka, čo som varila ešte včera, ak si pamätáte. Ešte nám zostalo aj na dnes, čo som veľmi rada, lebo tak som to plánovala. A Stelinke zostane ešte aj na zajtra jedna taká menšia porcia. Mne to celkom chutí, ja mám túto hrstkovú rada. Je tam kukurička, hrášok, je tam hrách, aj normálny, potom je tam fazula, tmavá, aj taká malá biela, sú tam také tie vločky a ešte tam je, čo tam ešte je? Ešte je tam, tuším, aj červená šošovica. Ja tam k tomu pridávam trošku zemiačkov a mám to fakt rada. Ahojte, hádajte, kde sme sa ocitli? Boss,
Bol sa to volá, ja som si to všimla na tej značke. Tiež som na to povedal. Ale s dvomi ďubkami nad O. A BOS pre maďarsky nehovoriacich znamená Gabčíkovo. Zase sme sa tu ocitli, pretože sme si prišli dať zmrzlinu, ktorá sa mimochodom strašne dnes topí. Prišli sme sem do toho parku, kde sme sa už dvakrát prechádzali a zdá sa, že tu je nejaká akcia takáto. Tu za nami je vláčik, tu je zmrzlina, tam je kolotoč. Pretože ako Ňufi správne poznamenala, dneska je deň detí, úplne som na to zabudol, takže si prajem všetko najlepšie a aj vám ostatným, ak to rovnako prežívate s radosťou ako ja, že si musíte ísť napríklad kúpiť zmrzliny. Zdržujeme sa tak ešte o podiaľ. Vôbec sme nevedeli, že toto je nás to vôbec nenapadlo. Chceli sme sa ísť na chvíľku prejsť do lesa tuto a skúsiť, či Stelinka trošku nezaspí, lebo dnes, prosím vás pekne, sme prekonali včerajší rekord. Včera nie 7, dnes nie 7 minút ako včera, ale dnes 10. Pozri, čo rzla mi zmrzlinu, hen. To má jablčkovú, mamina. Ale cukrovú. To je veľmi výnimočne toto steli. Teraz pôjde. My sme konečne vyťahli trošku Peti z domu po týždni. Od pondelka. Takže sme tu a tu sú nejaké stánky za nami. Ideme to pozrieť, keď už je ten deň detí. Ale chcel som povedať, že sme vybrali vyvetrať aj nový kočík. Nexo. Stelinke sa tam mega páči a stále sa pýta dnu. Ale však ona sa od istého momentu stále pýta len do kočíka. Jak si tam nemohla vystať, tak teraz sa tam stále pýta. Svieti mi hlava. Takže sme si prešli aspoň ten park tak dokola. Išli sme cez takú ulicu Gabčíkovskú, kde sú rodinné domčeky. Išli sme vlastne z druhej strany. Sme sa naspäť ocitli tú prítesku a mám so sebou ruksak, lebo vnútri mám bombičku od Soda Streamu, že keď už je tu Tesco, tak sa idem rovno na to opýtať, či nám to tu tiež vedia vymeniť za nov. A navyše som včera, ak som mal nakupovať, nekúpil nejaké veci, keď ma vyhnali z toho Lidlu. Takže Ňufi potrebuje nejaké múky, takže aj to tu kúpime rovno. Keď už tu teda máme to Tesco Gabčíkovské. Takže bombičku asi v tomto Tesku nevymeníme, to je také pidi. A nie je ni tu ten pult služby zákazníkom. Asi jediné Tesco také, možno je ich viac, neviem. Ale nestretol som sa s tým ešte. Ukáž sa, aká si frajerka. Ukáž. Pozri, ja ti to dvihnem. Počkaj, daj si to. Táto ti to dá a mami ti to dvihne, aby si sa videla, pozri, dobre? Pozri, aká si fešanda. Pozri tu. Steli, si to? Už mi to nedávajte. Veď sa má takto. Steli dneska nespala, to viete. Takže momentálne je, pardon, 8 hodín. On zas ten kašel, akože ty si mňu. Mňa furt drhne, keď natáčam. Sophie. Takže Steli ide už spinkať. Teda ide sa o to pokúsiť. Ako vidíte, ja som čerstvo ostrihaný a tak upravený. Musel som sa celý dať do sprchy, lebo som bol celý zelený, lebo som ešte kosil. A ono to zase na spodku bolo mokré, takže sa to ťažko vyberalo. Takže som bol celý zelený. Nemám pyžama. Si na... Ježiš. Pozor, lebo si náha trošku. Máme to takto, že Steli... Nemám pyžama. Tak budeš spať holá a mne to vyhovuje. Dovidenia zajtra, kamaráti. Predpokladám, že už asi nebudeme dnes nič natáčať. Ňufi, máš niečo na srdci? Prosím? Ale nič. Takže ahojte, kamaráti. Ďakujeme, že sledujete vlogy.